prajem. Ja by som vás tu chcel privítať na pôde súkromnej strednej školy podnikania. Dnes sme sa tu zišli vlastne kvôli Dňu Zeme. Celú túto akciu organizuje pani Hesková, takže ja by som jej teraz dal slovo, aby nám povedala, čo nás dnešný deň čaká. Ja veľmi pekne ďakujem pánovi riaditeľovi, že nám umožnil, aby sme tento akt odovzdávania stromčekov zrealizovali práve na tejto škole. A vlastne táto škola bude prvá, ktorá zasadí stromček na areáli vlastnej školy. Ako celá akcia vlastne má názov Stromy pre školy. To znamená, že dnešný deň každá senická základná škola a súkromná stredná odborná škola z podnikania a spojená škola dostanú jeden stromček. Je to krásny červený javor, ktorý si zasadia a ja pevne verím, že si budú rok čo rok pripomínať tento deň, aby videli, ako rastie, ako sa mu darí. Prv, ako teda prejdem, že najdôležitejšou akciou alebo aktom tohto dňa je odovzdanie stromov a to, že máme tieto stromy, že máme možnosť zasadiť týchto 6 stromčekov na senických školách. Ďakujeme škôlkarskému závodu, odštepného závodu Semenoles, ktorý sídli v Šajdíkových Humenciach, a poprosila by som o krátku informáciu pána inžiniera Kavického, ktorý vám povie niečo o tomto závode a ktorý vlastne prišiel medzi nás, aby odovzdal slávnostne tieto stromy. Ja vás tiež pozdravím. Sme škôlkarské stredisko Šajdíkových Humenciach, ktoré patrí pod odštepný závod Semenoles, ktorý sídli v Liptovskom Hrádku. Sme najväčšie stredisko na Slovenskej republike. Hospodárime na nejakých 80 hektároch. Gro je vlastne produkcia lesných drevín, či už hlavne na zalesňovanie. Robíme aj okrasné dreviny, či už do parkov alebo na ozeľňovanie miest, obcí. Produkcia je asi 4,5 až 5 miliónov sadeníc. Čo sa týka takýchto okrasných drevín, produkujeme asi 200-300 tisíc ročne. Dúfam, že sa vám to ujme. Že sa bude to starať. Zatiaľ? Nie. Teraz to aspoň tento rok to pozalievať. Zakorenené to je. Takže aspoň jeden rok dá tomu nejaký kolík, aby sa to nezlomilo. Toto rýchlo, rastnú to rastie rýchlo, tento javor. Áno, aj si to vyskúšam. Prv, ako prejdeme tak k spoločnému sadeniu, my sme sa dohodli, že aj teda tu odznie nejaké to posolstvo pre našu zem, ktoré budú posielať jednotlivé školy. Začneme súkromnou odbornou školou Martinov, ktorá vlastne si pripravila posolstvo tejto školy. Je veľa vecí, ktoré nás ľudí, zvieratá, ale aj rastliny spájajú, a to je naša zem. Naša zem je veľmi rozľahlá, krásna, a preto by sme sa o ňu mali viacej starať. Týmto chceme osloviť predovšetkým tých, ktorí chcú žiť v lepšej spoločnosti, aby chránili prírodu a našu zem. Prispieť môže každý z nás. Neničme si to, čo máme, snažme sa postúpiť o krok dopredu, stojí to za to vidieť, pekné, čisté mesto bez odpadkov pohádzaných na zemi, alebo ísť na vychádzku do lesa a vidieť krásny les a nie množstvo odpadkov. Veľa si ničíme aj vzduch, ktorý dýchame, kyslík, ktorý potrebujeme na život a prežitie, prečo teda rúbeme stromy a nesadíme nové. A tomuto je venovaný dnešný deň. Deň Zeme, ktorý oslavuje každoročne na celom svete. A my dnes prispiejeme k sviatku našej ubolenej zeme a spoločne zasadíme prvý strom tu v priestoroch našej školy, aby sme ostatné vysadili v priestoroch senických základných škôl. Tak poď si prezvia ten stromček. Teraz by som poprosila predstaviť, alebo teda zástupcu druhej základnej školy, aby prečítal svoje posolstvo. Veď oni potom plačú.
Nešiepte po kvetoch, veď oni tak krásne voňajú. Nezabíjajte lásku, veď láska je krehká ako tie kvety. A hlavne nezabíjajte ľudí, lebo ľudia sa milujú. Dobre, teraz prosím zástupcov z 3. základnej školy. V ľudskej spoločnosti rovnako ako v prírode sa premení deje ich vnútra. Poď si prevziať stromček. Štvrtá základná škola. Chceme, aby si každý uvedomil, že Zem je pre všetkých len jedna. Chytil som motýla umil. Otrhol som kvietok zvedol. Vtedy som pochopil, že prírody sa nemám dotýkať rukami, ale iba A teď poprosím zástupcu spojenej školy Senica. Chceme, aby každý mladý i starší odborníci, ako aj široká verejnosť mali záujem dozvedieť sa viac o prírode a jej ochrane. Príroda nerobí nič bezdôvodne. Týmto by som vlastne považovala tento akt preberania stromov za ukončený a vlastne presunieme sa k ďalšej časti, kde ten stromček dáme tam, kam patrí. Ďakujem vám za to, že ste prišli sem a poprosím vás, aby sme sa presunuli k stromčekom. Teda dozadu. Ja sa nevidím, tak bylo chodit zrývat. Neviem, či pán riaditeľ. Kde sú tie dievčatá v stričkách? Poďte to zase. No poďte, dievčatá. Budete sadiť. Aby sa nechce rozklapovali posadiť. Jak to bude chodit? Zoberete si lopatu a môžete... Vodu tam najskôr dajte, vodu. Alebo keby ste chceli aj z iných škôl, môžete im pomôcť. Trošku hliny vody. Aspoň teda uvidíte z tých iných škôl, ako to máte robiť. A to nemáte robiť. To bude krásne. Voda to zahraba. A ako rýchlo vyrastá, aby si... Chytiť lopatu to nie je. Na hodinu v tom 29. To už to stačí, už to drží. Pošlapať z každej strany, aby sa tam sedlo. Potom popolieva znova. Ešte dodám dovoď, tej hliny. Ešte vodu, aby sa to neroztopilo. Taká hašika. Pozor na to. Aspoň porosty bolej. Porosté a často. Ja už idem na čím domov. Dobre, takže prvý stromček je zasadený, ďalšie stromčeky sa v priebehu dňa zasadia na jednotlivých školách a o 12:30 vás pozývam na župné podujatie, slávnostné sadenie stromov,
kde bude prítomný aj predseda Trnavského samosprávneho kraja a aj minister, teda bude tam zastúpené aj ministerstvo životného prostredia, buď príde pán minister alebo štátny tajomník. Takže vás srdečne pozývam a okrem toho samozrejme bude tam aj kultúrny program, takže môžete sa nielen poučiť, pozrieť, tam sa zasadia zasa 2 stromy a takisto sa môžete aj zabaviť. Takže prajem vám pekný zvyšok dňa, príjemné sviatky a starajte sa o stromčeky.